reagujem na podnety rôzneho typu, alebo reagujem na, napríklad aj na výzvy kurátorov alebo výstavných možností a potom postupne pochopím vlastne moje záujmy. Konkrétne priestory otvárali konkrétne témy, ktoré začali ma fascinovať a postupne som sa dostala aj tým politickým témam alebo aj tým témam, ktoré sa týkajú tej strednej Európy. Tá stredná Európa nebola pre mňa témou ako na začiatku výzvou, ale som pochopila, že vlastne musím vedieť o tom priestore, kde žijem, o mnoho viacej a snažila som sa ako seba umiestniť takisto do toho špecifického settingu, ako keď nejaké dielo umiestňujem niekam. A tá stredná Európa je pre mňa priestor, ktorý som pochopila úplne paradoxne, keď som bola v 98. v Amerike. A z tej diaľky, keď pozerám na Európu, alebo keď som pozerala na tú Európu, tak ona navždy zmenila môj pohľad na ten región, kde žijeme. A keď ten priestor chcem pochopiť aj historicky, tak musím ho sadiť do širšieho kontextu. A tak som sa dostala k tým témam a keď človek pracuje s témami hraníc alebo uvažuje o tých spoločenských zmenách, napríklad spojené s nacionalizmom, tak jednoducho sa dostane do toho historického kontextu a pochopiť vlastne, že o čom uvažujeme, že prečo sú naše kroky také, aké sú, tak treba k tomu poznať ten priestor. Tak ten priestor je môj priestor a v tom ponímaní toho celého regiónu. Ilona Nemeth je známa tvorbou inštalácií a multimediálnych výstupov. Po skončení akadémie v Budapešti v druhej polovici 80. rokov mala teda maliarské východiska. Známe sú napríklad jej malby erotických ženských, ale aj mužských korpusov. Diel v takej ako expresívnej malbe. Od roku 1987 spoluorganizovala taký známy, už dnes historický festival performatívneho umenia Studio RT v Nových Zámkoch. A medzi tým sa venovala grafickému dizajnu, ako mnohí umelci v tom čase. A v 90. rokoch sa venovala najmä priestorovej a multimediálnej inštalácii. Dnes je jej tvorba ešte synkretickejšia. Typická pre ňu je práca s pamäťou, zaujímajú osobná alebo kolektívna pamäť, formovaná na pozadí rodinej a spoločenskej histórie. Týmto sa zaoberá vlastne s cieľom otvárania takých ako emancipačných procesov. A vo svojej práci uplatňuje vzťahovú perspektívu, a dá sa povedať, že pracuje s psychológiou traumy a tým pádom vlastne spúšťa také procesy detraumatizácie a uzdravovania cez znovu sprítomňovanie traumatických udalostí a momentov. Tá jej práca smeruje k takému citlivovaniu sa voči etickým dimenziám sociálnych a politických procesov a je to taký ako inkluzívny pohľad na spoločenstvo, ktorý predostiera. Osobná história je súčasťou mojej tvorby. Je to preto, lebo pochádzam z takej rodiny, ktorá bola vždy v tom najlepšom slova zmysle angažovaná možno. Aj politicky, aj spoločensky angažovaná. A ja akože mám toto dedičstvo a mám také osobnosti v rodine, ktoré zastupujú nejaké zmeny. Čo sa týka môjho otca, môjho strýka a tak ďalej, že ma zaujíma nie len to, že aký je môj vzťah k tým jednotlivým rodinným príslušníkom, ale ma zaujíma ich symbolická rola v tom zmysle, že ako cez nich môžem znázorniť vlastne nejakú zmenu, spoločenskú zmenu, ktorá je dôležitá, aby sme to pochopili. A tá výstava v tranzite, ktorú som robila, ktorá sa volala Opravená verzia, bolo prvým pokusom ako keby prejsť konkrétne historické udalosti cez rodinnú históriu, kde som sa snažila dávať do kontextu jednotlivé predmety, videá, ústružky, filmov a tak ďalej, ktoré, alebo prerobené objekty, poloredimedové objekty, ktoré mali tú výpovodnú hodnotu pre mňa. A tá výstava mi určila ďalšie výstupy tej rodinnej histórie, v ktorom pokračujem. Takisto pre moju tvorbu je podľa mňa dosť typická, že tie série, ktoré robím, oni nevznikajú ako série,
ale vznikajú postupne, ako že oni sa, ja ich viem spojiť potom aj za 20 rokov neskôršie, že vidím, že sleduje jednu líniu a keď niečo mám tomu povedať, tak jednoducho to dielo spravím. Súčasťou toho je aj výstava v tranzite, alebo tie stoly, alebo potom minulý rok som robila také video, kde som pracovala s rodinným dedičstvom, ktorý som nechala skoro 8 rokov, alebo 8 rokov na povale. A som otvorila vlastne to dedičstvo, ktoré som dostala od otca. A to dielo sa volalo, že Debt, ako dedičstvo, ktoré ešte musím niečo ako keby dokončiť. A takto v tej línii pokračujem, že môžem, teraz už môžem vyskladať sériu rôznych vecí, ktoré takto postupne vznikli. A potom niektoré roky vynechám nejakú tému, ale stále to mám v hlave a potom sa vrátim k tomu, keď mám pocit, že môžem niečo dodať tomu celému diskurzu. A ten diskurs nevnímam ako svoj, ale ten diskurs vnímam ako taký náš spoločný diskurs o jednotlivých témach. Do verejného priestoru som sa dostala vlastne kvôli tomu, že to naše prostredie, kde môžeme vystavovať a kde môžeme sa stretávať s tými návštevníkmi, je veľmi malé. Postupne som pochopila vlastne, že verejný priestor a byť súčasťou toho verejného priestoru znamená zodpovednosť, čo je podľa mňa kľúčová pre moju tvorbu všeobecne, ale že tá zodpovednosť voči tomu priestoru a voči tým ľuďom, ktorí sa pohybujú v tom priestore, je veľmi, veľmi vážna a umožní to komunikovať obsahy, ktoré iným spôsobom do verejného priestoru cezo mňa sa nedostanú. Bola tu kapsula napríklad, kde som pracovala na pozvanie Loranda Hedyho, kurátora na Biennale vo Valencii. Vycestovala som do Valencie a mala som taký pocit, že nechcem minúť financie na vec, ktorá zmizne za 2 mesiace, ale že mohla by som pracovať napríklad s tou problematikou bezdomovcov, ktorí v tom priestore žijú. A preto som vyrobila tie kapsule, ktoré boli z istého pohľadu demokratickým spôsobom nájsť úkryt niekde v tom mestskom prostredí. A rovnakým spôsobom sa zaoberám témami, ktoré sú pre mňa dôležité v istom období. Napríklad celý cyklus som venovala téme inklúzie alebo akceptácie, keď som pracovala vo verejnom priestore s textom Bogardusovej skály merania tolerancie, ktorá je bežne používaná od roku 1938 v sociológii. A som umiestnila tie tabule, ktoré sú bezproblémové, keď to dostanete na papieri, ale keď prečítate niekde v meste, či akceptujete Slováka, Maďara, Vietnamca, neviem, Róma do svojej rodiny, tak ten text úplne funguje iným spôsobom. A ten dialog vediem tými ľuďmi, ktorí sú na ulici, tak akože nekonkrétne, lebo oni odpovedajú na tie otázky v sebe, ale napriek tomu tá myšlienka sa dostane do nejakým spôsobom do ich rozmýšľania. Hlavnou myšlienkou toho, že prečo vzniklo dielo Mla v takom formáte, ako vzniklo, najmä bolo to, že som nechcela zaťažovať ten priestor námestia Slobody a som uvažovala o iných formátoch diel, že ako sa dá byť prítomná vo verejnom priestore tak, aby to bolo efemérne, aby sme tam nové nejaké objekty nedávali. Tak sme dostali vlastne tomu tej realizácii, že sme vytvorili chmlu, ktorá bola veľmi zaujímavá práca aj fyzicky v tom priestore, že to námestie má 200 metrov krát 200, že to je veľký priestor, ktorý sme sa snažili zachmievať a s tou chmlou, ktorá prechádzala cez ten priestor, sme chceli vytvoriť priestor pre nové možnosti interpretácie toho celého spoločenského prostredia. V súčasnosti sa venujem cukrovarom, ako téme cukrovaru, ktorý som začala riešiť v roku 2017. To je môj taký najrozsiahlejší a najdlhodobejší projekt, ktorý ešte nie je ani dokončený v súčasnosti.
Dostala som sa k tej téme veľmi prirodzeným spôsobom, lebo som sa narodila v Dunajskej strede, kde bol cukrovar. Ja som vyrastala 500 metrov od toho cukrovaru a vždy som, a pamätám si z detstva tie zvuky toho cukrovaru a celú siluetu nášho mesta, kde bola súčasťou vlastne ten cukrovar. A od roku 2010 som sa venovala téme nacionalizmu, čo úplne prirodzene vychádzalo z tej spoločnej zodpovednosti umelca, že reaguje na to, čo sa deje okolo neho. A vlastne som sa dostala do projektu Privátny nacionalizmus, ktorý bol tiež 6 rokov trvajúci program, kde sme robili partnermi zo 6-7 krajín Európy výstavy v rôznych krajinách. A to bol taký tiež dlhodobý výskum, ale tam som bola v pozícii kurátora, že som pracovala s umelcami, ktorí hovorili o tejto téme. A stále, čím viac som sa dostala do hĺbky témy nacionalizmu, tak tým viac bolo jasné, že korene nacionalizmu sú niekde inde. Je ako jedna v histórii, na druhej strane sú to ekonomické dôvody. A čím viac som sa tomu venovala, tak som prišla na to, že tie ekonomické dôvody musím skúmať, keď chcem pochopiť, že, čo sa deje u nás. Ako narastajúci populizmus a extrémizmus a iné veci, ktoré nás trápia v súčasnosti. Ma fascinovalo vždy tá plocha, kde bol ten náš bývalý cukrovár, že je to prázdne, že tam je nič. Ako keby symbolizuje tú absenciu, ktorá zostala pro tých politických a ekonomických zmenách po 89., že vznikne taká akože absencia, vznikne priestor, ktorý nie je používaný, ale tie problémy, ktoré vznikli cez to, že tá absencia tam existuje, plývajú na nás. Takto som začala o tom uvažovať, že príbeh cukrovaru, akože môj názor na ten cukrovar, ktorý sa zničil, môže byť prepojený s tým nacionalizmom a s tými ekonomickými koreňmi. Najprv som sa začala venovať tomu cukrovaru u nás a potom zistila som ako počas toho výskumu, že v 89. bolo 10 funkčných cukrovarov na Slovensku. A ako začať ten výskum samotný, keď umelci, stále sa hovorí o umeleckom výskume, ale nie je to úplne presne povedané, že my ako skúmame niečo. Tak som sa rozhodla, že precestujem všetky tie cukrovary a dostala som sa do kontaktu s tými ľuďmi, ktorí v tom cukrovaní sme pracovali a postupne s Oľou Triaškou Štefanovič fotografkou sme precestovali všetky tie miesta a začali sme skúmať, dostali sme na fantastické miesta, ako napríklad v Sládkovičovo, kde sme teraz diosekský cukrovár, ktorý historicky je veľmi významný, alebo do Šurian, do Trnavy, do Trebišova a tak ďalej. A z toho vznikli, najprv prvá výstava vznikla v Prahe, v Kali Studios a potom v Kunsthalle, keď som dostala pozvanie urobiť samostatnú výstavu, tak to bolo to miesto, kde som prezentovala ten začiatočný výskum tej celej témy. Najviac ma fascinuje vlastne ten príbeh toho, že ako sme stratili tú kultúru alebo ten priemysel, ktorý zastupovali tie cukrovary, že ako to bolo vlastne aký význam mali spoločensko-ekonomický význam od polky 19. storočia až po súčasnosť. A cez tú tému sa dá hovoriť o tých témach, ktoré ma zaujímajú, o tých ekonomických témach, o tých dôvodoch, že kde sa nachádzame teraz a že ako sa dá sa naučiť niečo z toho príbehu, že sme nechali tú kultúru zničiť u nás. Teraz hovorím o kultúre podnikania napríklad. A že aké rozhodnutia by sme mali urobiť v budúcnosti, aby tie chyby sa neopakovali. O tom sa dá tiež rozprávať cez tie cukrovary. Si myslím, že to je nejaká komplexná vec, cez ktorú môžeme tú strednú Európu dať do globálneho kontextu, cez globálny príbeh cukru alebo podnikania s cukrom alebo jeho vplyvom na zmenu celého sveta, čo poznáme teraz.